Ak by si sa chcel posunúť niekam ďalej ako kameraman, no a nevieš úplne, ktorým smerom by si mal ísť, tak skús začať používať Matebox. Dámy a páni, predo mnou na stole leží, dovolím si stále tvrdiť, že je to novinka od značky Small Rig a je to modulárny Matebox. Na čo ale taký Matebox funguje? Nie je to iba na to, aby vám nešiel prach na objektív alebo aby ste si ochránili tú prednú šošovku. Za mňa najužitočnejšia vec tohto Mateboxu je, že viete doňho dávať rôzne filtre. Príde vám to v takomto krásnom kufriku a tí, čo ma teda poznáte, tak viete, že toto je balenie priamo pre mňa. Čo obsahuje to samotné balenie? V tejto vrchnej časti máte vy v podstate redukčné krúžky, aby ste ich mohli teda napasovať na akýkoľvek objektív. Tie redukčné krúžky idú od rôznych veľkostí a končia na rozmere 95 mm, pretože to je taký ten štandardizovaný rozmer toho Mateboxu. V tejto spodnej časti máte samotný Matebox. Môžete si všimnúť, že oproti svojmu predchodcovi, tomu Mateboxu Mini od Small Rigu, ktorý som mal, je tento naozaj že väčší, ale má to aj svoj dôvod. V tej spodnej časti máte ešte takúto podporu na ten Matebox, kde si ho vlastne viete zo spodnej časti takto pekne akéby zašrobovať a viete si ho tak spevniť, dajme tomu, keď to pichnete na tie dva rody, hej. Samozrejme viete to aj výškovo nastavovať. Čo sa týka samotného Mateboxu, tak je to naozaj, že kus kvalitného železa to nazvime. Je veľmi ľahký, hýbeme sa na úrovni 580 gramov, čiže naozaj nie je to niečo, čo by vám teraz z toho išlo naviac utrhnúť ruky. Ja tu mám jeden ProMist filter a idem vám ukázať teda rozdiel medzi tým starým Mateboxom, ktorý som mal, a týmto novým. Samotný filter je rozmer 4x5,65. Nepýtajte sa vám, prečo je taký rozmer, je to nejakým spôsobom, že štandardizovaný rozmer, ktorý sa do týchto Mateboxov používa. To vám príde akéby takáto obruč, by som to nazval. Úplne jednoducho ste si to tam takto vlastne zacvakli a do toho predtým Mateboxu ste si to vlastne takto z boku takými kolajničkami zacvakli. Ako ste videli, ani mne to úplne že nešlo a keď som to vlastne vyťahoval naspäť, tak tu je taký cuplíček, ktorý nejak, neviem, nevždy mi to na 100% proste išlo vyťahnuť. V tejto novej verzii to vlastne Small Rig vyriešil o mnoho jednoduchšie. Tu máte dva cupličky a vyťahnete to von. Tak, mám ho tam a teraz sa pozrite, ako jednoducho tam ten filter zacvaknem. Hotovo, chcem ho vybrať. Je mega veľká výhoda, že sa to tam dáva z vrchu a nie z boku. A teraz vám chcem ukázať asi najväčšiu vychytávku tohto Mateboxu a prečo som si ho ja zvolil ako tú lepšiu verziu, aj keď je väčší a ťažší. Mám tu dve NDčka, 1.2 a 0.9. Ako náhle by som ja v tomto Mateboxe mal už nejaké NDčko a chcel by som dať silnejšie, tak by som ja vlastne musel zobrať ďalší ten plát a nacvaknúť ho na seba. Tak. A takto by som musel nacvakávať ďalšie a potom pracne reálne odoberať jedno, odoberať druhé, aby som to v podstate vedel nejakým spôsobom vymeniť. Pri tomto Mateboxe inžinieri zo Small Rigu teda podľa mňa počúvali tých používateľov, ktorí si kúpili tento predchádzajúci Matebox a do tohto nového setu vám pribavili variabilný NDčkový kit, ktorý má rozmer 4x5,65. To znamená, že dokonale vám fixne tento Matebox. V takomto krásnom kite vám vlastne príde a keď si môžete všimnúť, je to úplne ten istý rozmer. Túto prednú stranu veľmi jednoduchým magnetom odsvaknete a sem v podstate to variabilné NDčko pripojíte. A ja to takto jednoducho tými magnetmi nacvaknem tam naspäť a v tomto momente ja mám pred sebou Matebox, ktorý má vstavané variabilné NDčko a rozsah 1 až 8 stôp. To znamená, že ja keď týmto NDčkom začnem krútiť, mám 8 stôp a mám jednu stopu. Bez toho, aby som tam musel akýmkoľvek spôsobom nejaké nové veci nacvakávať. Ako náhle by som si ja tento Matebox dal na akúkoľvek kameru, áno, bohužiaľ, na jednu točím, na druhú točím a tretiu mám požičanú, čiže jedine vlastne čo by to ostalo je tá Blackmagic Pocketa. Ja si to vlastne na to zacvaknem, z tejto strany vlastne došrobujem, tak hotovo a mám tam namontovaný ten vlastne Matebox. Pozri sa teraz, aké jednoduché to je. Hotovo. Ten Matebox má tu hore vlastne slnečnú clonu, ak by ste chceli nejaký lens flare, ktorý vám ide zo slnka alebo z nejakého zdroja svetla vlastne nejakým spôsobom eliminovať. Je super, že aj na ľavej, aj na pravej strane má ďalší závit. To znamená, že ak by ste chceli pridať nejaké ďalšie príslušenstvo, napríklad takú jednu bočnú stenu kvôli ďalšiemu flareu, nie je s tým vlastne najmenší problém. Ak by vám tá slnečná clona vadila, takýmto veľmi jednoduchým odšrobovaním si ju viete dať teda preč. A ak by ste mali nejaký filter, ktorý chcete dať ešte pred toto NDčko, ako náhle vy ho dáte dole, tak v tomto redukčnom krúžku máte ďalší závit. To znamená, že vlastne neprídete o možnosť ďalšieho filtru. Čiže dajme tomu, mal by som tu CPL-ko, sem by som si dal variabilné NDčko a chcel by som na to dať, dajme tomu nejaký ďalší ProMist,
tak v podstate stačí dokúpiť ďalší jeden rámik, ktorý vám vlastne spraví predĺženie toho mateboxu. Ja to síce nemám, ale v tomto ilustračnom záberi by ste mohli teda vidieť, ako si vy ten ďalší filter tam vlastne viete pichnúť a nie ste obmedzovaní len tou jednou pozíciou toho mateboxu, ale viete z tých filtrov na seba naukladať naozaj, že koľko chcete. Dva najčastejšie filtre, ktoré ja používam, je ProMist a NDčko. Skúsim vám to veľmi v jednoduchosti vysvetliť. ND filter používate, keď máte veľa svetla a chcete tmavší obraz. Ak by teraz niekto povedal, že Maťo, však iba zvýšim clonu, ale predstavte si, že by ste chceli mať vonku v exteriéri, kde svieti extrémne slnko, pekný bokeh. Čo potom? NDčko. Ja používam NDčka od značky Nisi. Za mňa sú jedni z najkvalitnejších a nemenia vám farby, pretože niekedy sa vám stáva, že tie také lacnejšie NDčka, ako náhle vy pridávate tú stopáž, hlavne pri variabilných, tak vám menia farebný odtieň. Takže dajme tomu, budete to mať viac do oranžova. A na druhej strane ProMist filter používam presne na to, aby vám ten daný obraz zmekol. Nejako takto. Za mňa, čo som si na tomto filtri odskúšal, ak to používate cez deň, nazvem to, že nie je až tak využiteľný, ako keď ho používate v noci. Ak by ste ho používali cez deň, tak v podstate vám spraví to, že vám tak viac vyhladí tú tvár, ten obraz samotný nebude taký ostrý. A ak by ste ho chceli použiť niekedy večer a máte svetelný zdroj, tak vám to svetlo vie krásne rozliať. Vidíte ten rozdiel? Ak ho nevidíš, tak sleduj tieto zábery. Verím, že už si to pochopil. To je bolo všetko odo mňa pre také predstavenie toho mateboxu, čo dokáže, na čo je dobrý a ako vie z teba spraviť o niečo lepšieho kameramana. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto videa, ďakujem Smallrigu a Nisi, vďaka ktorým som vám mohol ukázať, ako tento matebox a rôzne filtre v ňom fungujú. Určite mi tam hod like, odber, poprípade aj koment, že aký typ filtrov používaš ty, či si sa niekedy s týmto mateboxom stretol. Viac info ohľadom obidvoch mateboxov aj filtrov nájdete dole v popise, uvidíš presne tie, ktoré používam aj ja. No a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.